Vitajte. Dnes sa pozrieme na technológiu, ktorá dosť zásadne mení pravidlá hry v digitálnom svete. Deepfakes. Vyvíja sa to neskutočne rýchlo a čoraz viac nám to, povedzme, komplikuje rozlíšenie skutočnosti od fikcie. Máme tu podklady, ktoré analýzujú túto hrozbu pre pravdu a dôveru a našim cieľom dnes je rozobrať, čo to vlastne znamená. Takže čo presne sú deepfakes? Ako to, že sú zrazu také presvedčivé a prečo by nás to vlastne malo zaujímať? Skúsime sa na to pozrieť hlbšie a pochopiť tie dôsledky pre našu dôveru v to, čo vidíme a počujeme. Otázka teda je, môžeme ešte veriť vlastným očiam? Ušiam? Tak dobre, poďme na to. Začníme úplne od základov. Ten názov deepfake to je vlastne spojenie dvoch slov však. Deep learning, teda hĺbkové učenie, a fake, čo je falošný. V praxi to znamená syntetické média, čiže upravené alebo niekedy aj úplne od nuly vytvorené obrázky či videá, kde je niečia tvár, alebo dokonca celá postava nahradená niekým iným. A za tým všetkým je samozrejme umelá inteligencia. Hlavne tie metódy hĺbkového učenia a tie spomínané, ako sa volajú, generatívne superivé siete. GANs. Áno, presne tak, GANs. A tie sú mimochodom naozaj fascinujúce. Dá sa to predstaviť ako taký neustály súboj dvoch umelých inteligencií. Jedna, tá generatívna, sa snaží vytvoriť co najlepší falšifikát, obrazok, videohlas, a tá druhá, diskriminačná, sa ju snaží odhaliť. Učí sa rozpoznávať, čo je pravé a čo falošné. No a tým, že spolu takto súperia a navzájom sa vlastne trénujú, tak tá kvalita tých falšifikátov ide rapídne hore. Výsledkom je, že AI dnes dokáže generovať naozaj hyperrealistický obsah. Vie tak presvedčive manipulovať výrazmi tváre, hlasom, pohybmi, že ľudské oko alebo ucho má často vážny problém rozoznať to od reality. Nie je to len o výmene tvári, je to oveľa komplexnejšie. A ako sa to vlastne stalo, že sa táto technológia tak rýchlo rozšírila? Ja si pamätám, že tie prvé deepfakes, čo sa objavili, povedzme okolo roku 2017, tie boli také, dosť neohrabané. Človek to často spoznal na prvý pohľad. Čo sa odvtedy tak zásadne zmenilo? Ten skok bol naozaj obrovský a stojí za tým vlastne súhra viacerých vecí. Jednak samozrejme ten obrovský pokrok v samotných algoritmoch umelej inteligencie a strojového učenia. Tie metódy sú dnes oveľa výkonnejšie. Druhý kľúčový faktor je explózia dostupných dát. Sociálne siete, YouTube, všetky tie videoplatformy. To sú pre AI proste gigantické knižnice tvári, hlasov, gest, z ktorých sa môže učiť. Aha, takže dáta. Presne. No a tretia vec, ktorá bola asi rozhodujúca pre to masové rozšírenie, bolo sprístupnenie nástrojov. Zrazu sa objavili open source softvéry ako Deepface Lab alebo FaceSwap. Ale vznikli aj komerčné platformy, ktoré umožňujú aj ľuďom bez nejakých hlbokých programátorských znalostí s touto technológiou experimentovať a vytvárať pomerne kvalitné deepfakes. Čiže dostupnosť nástrojov plus kvantum dát. To je tá kombinácia. Áno, a k tomu sa, žiaľ, pridáva ešte jeden faktor, ktorý nie je veľmi povzbudivý. Existujú celé ekosystémy, siete, skupiny ľudí, ktorí aktívne hľadajú spôsoby, ako tieto technológie zneužiť. Na šírenie dezinformácií, na propagandu, na manipuláciu verejnej mienky. Takže vidíme tu taký stret technologického pokroku s, povedzme, ľudskou motiváciou klamať a ovplyvňovať. A presne tuto začína byť naozaj znepokojujúce. No a to nás privádza priamo k tomu problému, o ktorom hovoria aj tie naše podklady k tej erózii dôvery, k tomu, že ten starý známy princíp, čo vidím, tomu verím, zrazu ako si prestáva platiť. Absolútne. Hovorí sa tu o skutočnej kríze dôvery. Videozáznam, ktorý sme kedysi považovali za jeden z najsilnejších dôkazov, či už v žurnalistike, na súde, alebo proste v bežnej komunikácii, je dnes jednoducho spochybniteľný. A čo viac, dnes už máme aj veľmi pokročilé technológie klonovania hlasu, takže to doplňa tú vizuálnu stránku. Môžeme dostať kompletný audiovizuálny záznam nejakej udalosti, ktorá sa nikdy nestala, alebo výroku, ktorý nikdy nezaznel. To znie ako recept na poriadny chaos. Môže to tak byť. Ohrozuje to integritu spravodajstva, súdnych procesov, politickej diskusie, ale aj našich úplne osobných vzťahov. Predstavme si napríklad falošný videohovor od člena rodiny, ktorý je zdanlivo v núdzi a žiada peniaze. A čo je možno ešte zákernejšie, je ten fenomén, ktorý sa niekedy označuje ako apatia voči realite. Apatia voči realite?
Čo to znamená? Znamená to, že keď ľudia vedia, že čokoľvek môže byť potenciálne sfalšované, môžu začať a priori pochybovať aj o tom, čo je v skutočnosti autentické. Proste môžu rezignovať na tú snahu rozlišovať pravdu od lži. Aj tak to môže byť fake, na čo sa tým zaoberať. A toto je nesmierne nebezpečné, pretože to podkopáva samotné základy spoločenskej komunikácie a tej nevyhnutnej vzájomnej dôvery. Aby sme si možno uvedomili ten rozsah, v podkladoch sa spomína jedna štatistika od Deep Trace Labs. K roku 2024 bolo online identifikovaných vyše 500 000 deepfake videí. A toto číslo sa údajne zdvojnásobilo len za jeden jediný rok. To je fakt niečo, čo človeka zarazí. A to sa bavíme len o tých odhalených však? Presne tak. Skutočný počet je pravdepodobne oveľa, oveľa vyšší. Mnohé ostanú neodhalené alebo nie sú nahlásené. A práve tá rýchlosť nárastu je kľúčová. Ukazuje to, že to nie je len nejaká okrajová záležitosť pre technologických nadšencov, ale trend, ktorý exponenciálne rastie a predbíja našu schopnosť na nejako efektívne reagovať. Tie podklady načrtávajú aj taký hypotetický, ale celkom desilo reálny scenár pre blízku budúcnosť. Píše sa tam niečo v zmysle: predstavte si rok, dajme tomu 2028. Svetový líder sa objaví vo videu a vyhlási vojnu inej krajine. Trhy sa okamžite zrútia, vypukne panika a o pár hodín sa ukáže, že to celé bol deepfake. Lenže tá škoda už bola napáchaná. Ekonomické dopady môžu byť obrovské, možno sa už spustili aj nejaké odvetné kroky a hlavne dôvera je totálne narušená. A žiaľ, toto už nie je len nejaká teoretická úvaha zo sci-fi filmu. Máme už za sebou také menšie incidenty, ktoré nám ukazujú tento potenciál. Spomeňme si napríklad na rok 2022 a to sfalšované video údajného ukrajinského prezidenta Zelenského. Áno, pamätám si, mal tam vyzývať vojakov, aby zložili zbrane. Presne. Hoci to bolo relatívne rýchlo odhalené ako podvrh a nebolo to technicky úplne dokonalé, poslúžilo to ako vážne varovanie. Pretože v sofistikovanejšej podobe, vypustené v správnom, napätom čase, môže takýto útok naozaj spôsobiť okamžitú globálnu destabilizáciu. Poďme sa teda pozrieť na tie reálne dôsledky, ktoré už dnes vidíme a ktoré tie zdroje podrobne opisujú. Jedna z najväčších obáv, zdá sa, je politická manipulácia. Áno, tu je ten potenciál asi najočividnejší a najnebezpečnejší pre fungovanie spoločnosti. Od ovplyvňovania volieb šírením falošných kompromitujúcich videí kandidátov, cez podnecovanie etnických alebo sociálnych nepokojov, pomocou sfalšovaných nenávistných prejavov, až po systematickú diskreditáciu politických oponentov, novinárov alebo nezávislých inštitúcií. Je to proste veľmi silný nástroj, ktorý môže byť použitý na rozklad demokratických procesov znútra. Ďalšia oblasť, ktorú spomínajú, sú finančné podvody a padol tam termín CEO fraud. Čo si pod tým máme presne predstaviť? Predstavte si situáciu, finančnému riaditeľovi veľkej firmy zavolá niekto, kto sa vydáva za generálneho riaditeľa. Má jeho hlas, ktorý je na nerozoznanie od skutočného vďaka technológii klonovania hlasu. Tento falošný šéf urgentne žiada prevod veľkej sumy peňazí na nejaký neznámy účet, pričom uvedie nejakú vierohodnú zámienku, napríklad tajná akvizícia, urgentná platba dodávateľovi. To je podstata CEO fraud pomocou hlasového deepfakeu. Zneužitie autority cez dokonalú imitáciu. A to sa naozaj deje. Áno, žiaľ, deje. Tie zdroje uvádzajú konkrétny príklad britskej energetickej firmy. Táto firma takto v roku 2019 prišla o sumu zodpovedajúcu približne $243 000. A stačil na to jeden telefonát s falošným hlasom šéfa. Neuveriteľné. Okrem tej politiky a financií je tu však aj tá veľmi temná stránka, ktorá sa týka osobných útokov a obťažovania. Bohužiaľ áno. Podľa dostupných analýz, ktoré citujú aj naše podklady, drvivú väčšinu, hovorí sa až o 96% deepfake obsahu, ktorý koluje online, tvorí nedobrovoľná pornografia. Tváre reálnych osôb a treba povedať, že sú to neúmerne často ženy, celebrity, novinárky, aktivistky, ale aj úplne bežné súkromné osoby sú montované do existujúcich pornografických videí bez ich súhlasu. Tie dôsledky pre psychiku, reputáciu, kariéru a celkovú bezpečnosť obetí sú absolútne devastujúce. Je to proste forma digitálneho násilia a sexuálneho obťažovania najhrubšieho zrna.
Strašné. A čo to potom znamená pre médiá a žurnalistiku? Už teraz je tá dôvera v médiá často dosť nízka. Toto to asi ešte zhoršuje? Pre novinárov to znamená ďalšiu obrovskú výzvu a záťaž. To overovanie autenticity vizuálneho materiálu, videí, fotiek sa stáva extrémne náročným a časovo nákladným procesom. Každé podozrivé video, každá fotografia musí byť podrobená oveľa dôkladnejšej analýze, často s využitím špecializovaných nástrojov. To samozrejme spomaľuje spravodajstvo v dobe, keď sa naopak vyžaduje čoraz väčšia rýchlosť. A paradoxne to môže ešte viac prehlbiť nedôveru verejnosti. Ak sa aj napriek všetkej snahe nejaká chyba stane a médium zverejní falošný obsah, je to voda na mlyn tým, ktorí tvrdia, že médiám sa nedá veriť. Súvisí to aj s tou spomínanou apatiou voči realite. Ľudia môžu začať spochybňovať aj overené správy len preto, lebo čo ak? Rozumiem. A posledný bod, ktorý tie zdroje dosť zdôrazňujú, je ten právny a etický chaos. Vyzerá to tak, že legislatíva jednoducho nestíha za technológiou. Pre klasický problém pri takto rýchlo sa vyvíjajúcich technológiách. Len veľmi málo krajín má zatiaľ nejaké špecifické, robustné zákony, ktoré by cielene postihovali tvorbu a šírenie škodlivých deepfakes. Vznikajú pritom veľmi zložité právne a etické otázky. Napríklad, kde presne je hranica medzi legitívnou satírou, paródiou alebo umeleckou slobodou a škodlivou manipuláciou či ohováraním? Ako definovať a chrániť digitálnu identitu a podobu človeka v kyberpriestore? Aký postih je vlastne adekvátny za vytvorenie deepfake videa? Právo a etika sa snažia dobehnúť tú realitu, ale je to naozaj beh na dlhú trať. Takže situácia vyzerá byť dosť pochmúrna, keď to takto počúvam. Existujú vôbec nejaké účinné obranné mechanizmy alebo stratégie, ako tomuto celému čeliť? Čo sa s tým dá robiť? Našťastie nie sme úplne bezmocní a pracuje sa na tom na viacerých frontoch. Jednou z ciest je samozrejme tá technologická obrana. Veľké technologické firmy ako Microsoft, Adobe, Google, ale aj menšie špecializované startupy a akademické inštitúcie intenzívne vyvíjajú nástroje na detekciu deepfakes. Tieto algoritmy hľadajú v obraze či zvuku jemné anomálie, artefakty, stopy digitálnej manipulácie, ktoré ľudské oko alebo ucho nemusí vôbec postrehnúť. Čiže je to taký boj umelej inteligencie proti umelej inteligencii. Jedna vytvára, druhá odhažuje? Dá sa to aj tak povedať, áno. Neustále preteky. Okrem detekcie sa skúmajú aj metódy na overovanie autenticity obsahu hneď pri jeho vzniku. Napríklad technológie digitálnych vodoznakov, tzv. watermarking, to sú vlastne neviditeľné značky, vložené priamo do videa či obrázku už pri jeho nahrávaní alebo vytvorení, ktoré by mali potvrdzovať jeho pôvod a integritu, teda, že nebol dodatočne zmanipulovaný. Hovorí sa aj o využití technológie blockchain na vytvorenie akéhosi nezmeniteľného digitálneho rodného listu pre mediálny obsah. Zaujímavé. A čo tie zákony a regulácie? Spomínali sme, že zaostávajú, ale niečo sa asi deje, nie? Áno, snaha tu určite je. Niektoré krajiny a regióny už prijímajú prvú legislatívu. Napríklad v Číne alebo v niektorých štátoch USA už platia zákony, ktoré vyžadujú jasné označenie obsahu vytvoreného umelou inteligenciou, najmä ak zobrazuje reálne osoby alebo sa týka citlivých oblastí ako politika. Európska únia tiež veľmi intenzívne pracuje na komplexnú reguláciu umelej inteligencie, známej ako AI Act, ktorá sa významne dotýka aj problematiky deepfakes a syntetických médií. Problémom ale stále zostáva tá globálna povaha internetu, ako vynúcovať pravidlá cez hranice a tiež tá obrovská rýchlosť, ako sa samotná technológia mení. Kým sa nejaký zákon príjme, schváli a implementuje, môžu byť potrebné už úplne nové prístupy a riešenia. Takže technológia na detekciu a overovanie plus snahy o legislatíve, tu sú dve veci. Je tu ešte niečo ďalšie, čo môžeme robiť? Rozhodne. A možno je to práve ten najdôležitejší dlhodobý prvok obrany. Mediálna gramotnosť a kritické myslenie celej spoločnosti. Nás všetkých. Musíme sa jednoducho naučiť pristupovať k informáciám a najmä k tým vizuálnym a audiovizuálnym. S oveľa väčšou dávkou zdravej skepsy. Vždy sa pýtať, odkiaľ tento obsah pochádza. Kto má záujem na jeho šírení? Môžem si túto informáciu overiť aj z iných nezávislých zdrojov? Toto by malo byť naozaj integrálnou súčasťou vzdelávania už od základných škôl. Učiť ľudí, ako fungujú médiá, ako sa šíria informácie a dezinformácie v digitálnom priestore.
Čiže zvyšovanie odolnosti spoločnosti cez vzdelávanie a kritické myslenie. Presne tak. Ale vyvoláva to aj tú dôležitú otázku o zodpovednosti každého jedného z nás. V tomto informačnom veku už nestačí byť len pasívnym príjimateľom správa a obsahu. Musíme sa stať aktívnymi, kritickými overovateľmi toho, čo konzumujeme a hlavne, čo zdieľame ďalej. Samozrejme, nie je to len o individuálnej zodpovednosti. Veľkú úlohu tu majú aj platformy, na ktorých sa tento obsah šíri, ale spoliehať sa len na technologické záplaty alebo len na regulácie zhora asi naozaj nebude stačiť. Je to komplexný problém. Ak by sme to teda mali nejako zhrnúť na záver. Deepfakes sú bez pochyby veľmi silným nástrojom. Ukazujú nám, ako tenká a čoraz tenšia môže byť hranica medzi tou našou vnímanou skutočnosťou a digitálnou ilúziou. Majú svoj potenciál pre kreatívne využitie v umení, v zábave, vo vzdelávaní, to treba povedať, ale ako sme dnes rozobrali na základe tých podkladov, predstavujú aj veľmi reálnu a stále rastúcu hrozbu pre pravdu, pre dôveru a v konečnom dôsledku aj pre stabilitu našich spoločností. Je to skutočne fundamentálna výzva. Dotýka sa to úplne základnej schopnosti nás ako spoločnosti dohodnúť sa na tom, čo je fakt a čo je fikcia. A bez nejakého spoločného chápania reality a bez vzájomnej dôvery je potom extrémne ťažké riešiť akékoľvek iné zložité problémy, ktorým ako ľudstvo čelíme. Táto technológia teda neútočí len na individuálcov, ktorých zosmiešňuje alebo poškodzuje, ale útočí na samotný tmel, ktorý drží spoločnosť pokope, na dôveru a zdieľanú realitu. A možno na úplný záver jedna myšlienka na zamyslenie, ktorá tak trochu vychádza z našich zdrojov a myslím, že dobre vystihuje tú dilemu, pre ktorou stojíme. V ére deepfakes nás pravda možno neuslobodí, pretože je čoraz ťažšie ju vôbec rozpoznať. Čo to pre nás znamená, ak naozaj stratíme túto schopnosť? Myslím, že nad tým sa naozaj oplatí pouvažovať.